Ahojte, vítajte v hernom klube Nithrania pri sledovaní ďalšieho videonávodu z dielne Nithranov. Moje meno je Branislav Berec a dnes sa spolu naučíme, ako sa hrá rozšírenie Vodné svety ku hre Archanova. Je to rozšírenie, ktoré podobne ako aj základnú hru u nás lokalizovalo vydavateľstvo Mindok. Rozšírenie Vodné svety k Archanove prináša množstvo nových komponentov. Sú medzi nimi aj komponenty pre každého jedného hráča. Sú tu tri komponenty, ktoré nahrádzajú vaše ukazovatele na jednotlivých stupniciach. Toto je komponent, ktorý nahrádza tento ukazovateľ na stupnici viehlasu, alebo teda stupnici reputácie. Má to reprezentovať taký ten klobučík na hlave. Takýto žetónik môžete použiť na miesto ukazovateľa na stupnici ochranárskych projektov a takýto na stupnicu atraktivity. Ďalej, tieto kotočky, ktoré máte na svojej hráckej doske, zase môžete nahradiť špeciálnymi žetónmi vo farbe každého jedného hráča. Každý ten žetón má pre každú farbu iný tvar. Do spoločnej všeobecnej zásoby pridajte 3 žetóny kiosku a pavilónu. Nové špeciálne budovy, ktoré nájdete v tomto rozšírení. Potom nové výbehy, vodné výbehy, toto je veľký vodný výbeh a toto sú malé vodné výbehy. O tom, ako ich použiť, si povieme neskôr vo videu. 7 nových špeciálnych žetónov univerzít, aj tieto si popíšeme, majú svoju funkcionalitu, svoje pravidlá v tejto hre. Rovnako tak 7 žetónov bonusov, aj tie môžete pridať k ostatným, ktoré už máte v hre. A potom jeden takýto špeciálny žetón, ktorý je určený vyslovene pre solo hru. Najvýznamnejšou zmenou alebo doplnením sú samozrejme karty. Je dôležité na začiatku hry, aby ste si v pravidlách pozreli na druhej strane tento odstavček, ktorý vám presne popisuje, ktoré karty z týchto nových nahrádzajú karty z pôvodnej základnej verzie. Mnoho kariet doplníte, ale je tu niekoľko kariet, ktoré musíte vymeniť za nové a tie staré odložte do krabice. Je to kvôli tomu, že používajú nové symboly. Ja ich v tomto videu nebudem všetky prechádzať, tie čísla kariet tu sú vymenované, je ich tu asi 12-15, takže všetky tie karty treba nahradiť. Rovnako tak tento žetón, tento bonusový žetón je nahradený týmto žetónom. Tento takisto vyraďte z hry. Tento žetón má ten istý efekt ako ten pôvodný, len s tým rozdielom, že ho nemusíte využiť okamžite. Ako tento symbol ukazuje, môžete ho využiť kedykoľvek neskôr v hre. Ja sa k tomuto ešte dostanem. No a úplne samostatnou kapitolou je použitie nových kariet akcií. Tie si tiež vysvetlíme v priebehu tohto videa. Tými v podstate kompletne nahradíte všetky aktuálne karty, ktoré sú v základnej hre. V týchto nových sú ale niektoré karty, ktoré majú aj nejaký jeden špeciálny bonusový efekt. V tomto videu sa povenujem v jednej časti špeciálne len a len týmto kartám akcií. Ďalej, pri príprave hry vyložte jeden náhodne vylosovaný žeton bonusu k 15. políčku stupnice reputácie. Ak sa nejaký hráč bude nachádzať na tomto políčku počas hry a mal by sa posunúť o nejaké ďalšie políčko ďalej, tak podľa pravidel základnej hry získate jeden bod atraktivity, ale s týmto rozšírením sa môžete rozhodnúť, že namiesto jedného bodu atraktivity získate bonus z toho uvedeného žetónu. Ak sa rozhodnete pre bod atraktivity, tak žetón tam necháte a získate bod. Ak sa rozhodnete získať ten bonus, využijete ho a ktokoľvek neskôr sa bude snažiť posunúť ďalej, tak už získa len a len ten bod atraktivity. Samozrejme, ak sa rozhodnete získať bod atraktivity a ten žetón bonusu tam necháte, tak ak tam bude nejaký iný hráč, tak ten stále môže ten žetón bonusu získať. Keď už sme pri tých žetónoch, sú tu 3 žetóny, ktoré majú tento symbol hore. Ten symbol znamená, že pokiaľ takýto žetón získate, tak nemusíte ho využiť okamžite, môžete si ho nechať, využijete ho kedykoľvek neskôr počas hry a až potom ho odhodíte. Všetky tie žetóny sú samozrejme jednorazové. No a nakoniec bude sa používať nová doska asociácie. Miesto tej, ktorá je v základnej hre, použite novú dosku. Ten rozdiel je v týchto symboloch univerzít. Na novej doske je jeden symbol navyše.
príprava hry funguje tak, že popri tých základných troch žetónoch, ktoré sú tam zo základnej hry, pridáte na dosku aj tento štvrtý žetón a potom vedľa dosky asociácie rozložte nové žetóniky. Na vašej hráckej doske máte stále priestor len pre 3 žetóny univerzity. A keď sa rozhodnete vziať si tento žetón, pokiaľ tam je stále dostupný, tak odložte ho niekam vedľa dosky asociácie. Aj tento žetón je možné získať len raz za kolo, jediným hráčom. A vyberte si jeden z tých ostatných žetónov, ktoré sú vedľa dostupné. Keď si vyberete ktorýkoľvek z nich, dáte si ho na svoju hrácku dosku, dávam jeden symbol výskumu, takisto vám to do tej vašej zoo dá jeden symbol daného zvieraťa a potom tu je taká malá lupa. Tá znamená, že z doberacieho balíka budete otáčať karty lícom nahor, pokým nenarazíte na kartu, ktorá má daný symbol. Všetky ostatné karty, ktoré ten symbol nemajú, budete zatiaľ odkladať nabok. Keď narazíte na takú kartu, ktorá vám taký symbol dá, môže to byť karta nejakého projektu, môže to byť karta zvieraťa, karta sponzorská. Takú kartu si dáte do ruky a všetky ostatné karty, ktoré ste pootáčali, dáte potom na spodok doberacieho balíka. Presne tým istým spôsobom fungujú všetky ostatné symboly. Mimochodom, toto je nový symbol pre nový druh zvierat. To sú zvieratá z ríše vodného sveta. Majú teda takýto symbol. Hneď sa k ním dostanem. No a späť k doske asociácie. Pri najbližšej prestávke tento žetón môžete vrátiť zase naspäť na tú dosku. V ďalšom prebehu hry, keď si ktokoľvek ten žetón vezme, ktokoľvek z iných hráčov, tak si môže vybrať jeden z tých zostávajúcich žetónov. Jeden hráč nemôže mať 2 žetóny z týchto nových univerzít, čiže môžete mať len jeden z nich. Ak už teda jeden máte, v princípe takýto žetón už si viac vziať nemôžete. Ten hráč, ktorý si ho vyberie, si môže vziať už len ten, ktorý zostal na boku. Takže tá ponuka sa postupne zmenšuje. No a pozrieme sa teda na tie karty akcií. V rozšírení nájdete nové karty, ja ich mám rozložené tu v tomto spodnom rade. Tu máte rozložené staré karty. Funkčnosť tých kariet sa nemení, zmenil sa len trošku vizuál. Nové karty majú niekoľko symbolov. Tento symbol znamená, že hráte kartu z ruky. Keď si pozriete text na tých kartách, na starej karte je napísané zahrajte uvedený počet kariet zvierat z ruky. Tu máte len hrajte karty zvierat. To, že je to z ruky, uvádza tento symbol. Tento symbol znamená, že tie karty si beriete z doberacieho balíčka. Tu je to rozpísané, doberte si karty z balíčka, alebo jednu chňapnite, to je tento symbol. Tá funkčnosť sa nezmenila, len ten vizuál. Jediná jedna zmena funkčnosti je na karte stavby, ktorá vám dovoluje už v základnej verzii postaviť akvárium. K akváriu sa za chvíľočku dostaneme, je to nový typ výbehu pre tie vodné živočíchy. A keď si vyupgradujete, vylepšíte kartu zvieratá, na nej nájdete aj tento symbol, znamená to, že môžete hrať kartu nielen z ruky, ale aj z ponuky podľa úrovne vašej reputácie. Znova korešponduje to s textom, ktorý bol na tej starej karte. To malinkaté X-ko tam znamená, že nezabudnite zaplatiť dodatočné náklady karty podľa toho, na ktorej pozícii v ponuke sa tá karta nachádza. Inými slovami, ak by ste si brali kartu z pozície 2, tak musíte zaplatiť vlastne tie dve dodatočné mince. Ak sa náhodou pýtate, že k čomu to bolo dobré spraviť takúto vizuálnu zmenu, je to kvôli tomu, že v rozšírení sú ešte ďalšie karty akcií, ktoré vám ale poskytujú špecifický bonus. Mám tu zrovna asociáciu, ale môžeme sa, keď sa pozriete asociácia, vykonajte jednu asociačnú činnosť v sile maximálne X. Tu máte to isté, ale potom je rozpísaný špeciálny efekt, ktorý je znázornený ikonkou hore na karte. Čo s týmito kartami? V prvom rade tie staré karty zo základnej hry, ak nechcete hrať len s týmito základnými kartami, môžete ich vrátiť naspäť do krabice, nebudete ich potrebovať. A každý hráč si vezme tú základnú sadu nových akčných kariet. Potom vezmite všetkých 20 nových akčných kariet,
Každá jedna z nich má nejaký špeciálny bonus. Tieto karty zamiešajte a každému hráčovi dajte náhodne 3 karty na ruku. Z týchto troch kariet, alebo s týmito troma kartami, hráči vykonajú normálny štandardný draft. To znamená, že pozrite sa na tie karty, pozrite si tie efekty, ktoré vám tie karty dávajú. Jednu z tých kariet si vyberiete a ostatné dve vezmete a posuniete hráčovi po svojej ľavej ruke. Od hráča po pravej ruke dostanete dve karty, z nich opäť jednu si vyberiete, druhú pošlete ďalej hráčovi doľava a od hráča napravo dostanete tretiu kartu. Z týchto troch kariet si dve vyberiete, tretiu vrátite naspäť do krabice. Vždy musíte mať dve karty, ktoré sú rozdielného typu. Ak máte náhodou nejaké dve karty rovnaké, tak vyberete si len jednu z nich. Ak by ste čírou náhodou skončili so všetkými troma kartami rovnakého typu, tak jednu z nich si vyberte, ostatné odhodíte a z tých kariet, ktoré boli náhodne odhodené, tak jednu si náhodne vyberiete a to bude tá druhá karta, ktorú budete mať k dispozícii. Vždy musíte mať dve karty s dvoma rôznymi symbolmi. S týmito novými kartami nahraďte tie základné karty, ktoré ste dostali pri príprave hry a to je vaša sada akčných kariet pre aktuálnu hru. Ak si nechcete hru komplikovať s týmito kartami, so špeciálnymi akciami, jednoducho hrajte len s tými základnými kartami, tak aby ste mali všetci rovnaké karty. No a teraz poďme na to najdôležitejšie, a to sú karty morských živočíchov. Je to nová trieda, majú tento symbol. Tieto živočíchy môžu byť umiestnené iba do špeciálnych výbehov, do akvárií. Sú dva typy akvárií, veľké akvárium a malé akvárium. Môžete ich postaviť už základnou akciou stavba. Môžete ich stavať ako v rámci tej základnej akcie. Nemusí tá akcia byť vylepšená. Keď staviate akvárium, platia pre ňo všetky štandardné pravidlá. Za každé políčko treba zaplatiť. Na tých akváriách je symbol kvapky, znamená to, že to akvárium musí byť postavené vedľa nejakej vodnej plochy. Zároveň ale tá kvapka, ktorá tam je, tak vám funguje ako, počíta sa ten symbol do rôznych podmienok, pre ktoré potrebujete tie kvapky. Ak máte napríklad kartu záverečného vyhodnotenia, na ktorej sa počítajú kvapky, ktoré máte vo svojej zoo, tak tieto symboly, ktoré máte na tých akváriách, sa tam počítajú. Preto napríklad táto karta je jedna z tých, ktorú bolo treba nahradiť zo základnej hry, pretože podmienky to museli byť zvýšené, je jednoduchšie tie kvapky v tejto verzii vodného sveta získavať. Je jednoduchšie ich získať viacej. Podobne ako pri iných špeciálnych stavbách, aj v tejto hre platí, že môžete mať maximálne jedno veľké akvárium a jedno malé akvárium. Aby ste kartu morského živočícha mohli vyložiť, musíte umiestniť do akvária, to je tento modrý symbol. On síce vyzerá, že je to symbol, ktorý znázorňuje veľké akvárium, ale v princípe znamená veľké alebo malé akvárium. A tá jednotka vo vnútri znamená, že štandardne ako pri iných špeciálnych výbehoch budete potrebovať jednu kocku, ktorú dáte na niektoré voľné miesto v jednom zo svojich akvárií. To, že je tu taká ružová jednotka, znamená, že je to zviera malé a že ten symbol je ružový, znamená, že nemôžete ho dať do žiadneho iného výbehu. Nemôže ísť do suchozemského výbehu. Ak by ste aj mali nejaký taký výbeh pripravený, morské zviera do toho suchozemského výbehu ísť nemôže. Jednou výnimkou, ktorú som v tomto rozšírení našiel, je tučniak, ktorý môže ísť aj do akvária, alebo do štandardného výbehu o veľkosti minimálne 3. Všetky ostatné karty tých morských živočíchov majú tie čísla také naružovelé, to znamená, všetky budú musieť ísť do akvárií. Je tu predsa len ešte jedna drobná výnimka a to je takáto špeciálna korytnačka. Ja ten výbeh dám kamkoľvek, je to teraz jedno. Korytnačka môže ísť buď do výbehu pre plazy alebo do akvária. Ak sa ju rozhodnete niekam umiestniť, tak tie dve kostičky musia ísť buď teda do toho výbehu plazov alebo do akvária.
Keď ju dávate do akvária, keď akéhokoľvek morského živočícha dávate do akvária a dávate viac ako jednu kostičku, tak tie kotočky môžete rozložiť ľubovoľne. Nemusia byť obidve v jednom akváriu. To je výnimka v podstate oproti základnej hre. Respektíve je to pravidlo, ktoré tak z tých úplne základných pravidel základnej hry nevyplýva. Netreba zabúdať na to, že pokiaľ chcete vyložiť zviera, ktoré má akvárium, ale má tam nejaké symboly, či už hôr, alebo vody, tak musí byť to akvárium aj napríklad pri skalných políčkach. Ak by ste sa v tomto prípade rozhodli tie 4 kocočky rozdeliť medzi dve akvária, tak obidve akvária musia susediť s nejakým skalným políčkom. Sem by to možné nebolo. Keby sme to mali ale uložené napríklad takto, tak teraz túto kartičku môžem zahrať tak, že tie 4 kocky kľudne môžem rozdeliť takýmto symbolom, takýmto spôsobom. Obidve akvária, na ktoré som tie kocky rozdelil, susedia s tými skalnými políčkami. Posledná drobnosť. Pokiaľ máte nejakého morského živočícha, je ich veľmi málo, ktorí sú takí, ale pokiaľ máte nejakého, ktorého nemáte v akváriu, pretože môže byť aj v nejakom inom výbehu, a postavíte akvárium, tak v tejto chvíli sa môžete rozhodnúť tie kocočky toho existujúceho morského živočícha presunúť z iného výbehu do akvária. Môžete to spraviť len keď to akvárium postavíte, neskôr v hre už to nepôjde. Navyše platí to len pri postavení prvého akvária. Keď to nespravíte, tak nemôžete to spraviť ani keď postavíte druhé, to maličké akvárium. Tento postup platí aj opačne, ak by sme túto korytnačku mali v akváriu a neskôr postavíte napríklad výbeh pre plazy, tak môžete to urobiť aj naopak, čiže z toho akvária tú korytnačku presťahovať medzi plazy. Zhruba polovička týchto nových morských živočíchov sú obyvateľia koralových útesov, čo je znázornené týmto efektom. Pokiaľ vyložíte kartu nejakého živočícha, ktorý je obyvateľ koralového útesu, tak sa spustí koralový efekt všetkých živočíchov, ktoré sú obyvateľmi koralových útesov. To znamená, keď vyložíte prvú kartu, tak sa vám spustí tento efekt. Popísaný nie je, pretože tento symbol poznáme, je to zisk jedného ochranárskeho bodu. Keď neskôr v hre vyložíte druhú kartu, ktorá má symbol koralového efektu, tak spustíte symboly na všetkých alebo efekty na všetkých kartách, ktoré majú koralové efekty. Čiže pri zahratí tejto karty získate 2 body atraktivity a znova jeden bod ochranárskych projektov. Keď vyložím ďalšiu kartu s takýmto istým efektom, s koralovým efektom, tak sa znova spustia všetky efekty na všetky koralové efekty na všetkých kartách, ktoré tu mám. Čiže získal by som 3 mince, získal by som 2 body atraktivity a znova ďalší bod ochranárskych projektov a tak ďalej. Pri vyhodnocovaní týchto efektov môžete ich vyhodnotiť v ľubovoľnom poradí, v akom chcete. No a poslednú vec, ktorú si povieme, tak ste si určite všimli, že na týchto kartách morských tvorov je tento symbol vlny. Keď máte doplniť kartu do ponuky, otočíte z doberacieho balíčka kartu, ktorá má symbol vlny, tak vlastne odplavíte celú ponuku o jedno políčko doprava. To znamená, to čo sa stane je to, že karta z prvého políčka bude odhodená na odhazovací balíček, ostatné karty sa poposúvajú, tak ako keby ich teda poposúvala vodná vlna a na uvoľnené políčko opäť doplníte ďalšiu kartu. Ak sa tam objaví znova vlna, tak sa celý proces zopakuje, čiže sa vrátime na prvé políčko, karta z prvej pozície je vodou odnesená preč, ostatné karty sa zase poposúvajú o jednu pozíciu a na uvoľnené políčko potom doplníte ďalšiu kartu. Pokiaľ to už vlna nebude, ponuka zostáva stabilná. Pri príprave hry na ten symbol vlny ohľad neberte, proste vyložte karty a nechajte ich tam. Keď kartu potom hráte z ruky a vykladáte si ju pred seba, symbol vlny už takisto žiaden efekt nemá. Na kartách nájdete aj niekoľko nových symbolov, nejakých ďalších nových efektov, je ich tu zopár, sú veľmi jednoduché, ja ich tu nebudem v tomto videu prechádzať. Keď sa k ním dostanete, tak si ich môžete v prehľade symbolov potom nájsť.
Takže tak sa hrajú Vodné svety, rozšírenie ku hre Archanova. Ak máte nejaké otázky alebo komentáre, pokúsim sa na ne odpovedať. Ak sa vám seriál páči, môžete sa stať našimi odberateľmi, môžete nám prispieť na kanále Patreon, na chod, na kanálu Nitrania. Moje meno je Branislav Berec, sledovali ste videonávod ku hre Archanova Vodné svety a uvidíme sa pri nejakom ďalšom videu.